Regulácia počatia s cyklotestom. Indikácia stavu krčka maternice s pohmatom. Ohmatanie krčku maternice je ďalšia indikácia, ktorá môže byť použitá spolu s Cyklotest 2+. Stav krčka maternice sa mení počas menštruačného cyklu. Počas plodných dní je mäkšia ako zvyčajne a počas vysokoplodných dní sa dokonca otvorí. Naopak, v neplodných dňoch je tvrdý a uzavretý. Sledovanie krčku maternice vyžaduje určitú skúsenosť, teda aj čas, kým sa naučíte správne interpretovať výsledok. Naučte sa spoznať vaše telo. Ale po čase, keď si túto metódu osvojíte, bude to ideálny indikátor symptotermálnej metódy spolu s Cyklotest 2+ pri regulácii počatia. Viac informácií nájdete na www.antikoncepcia-cyklotest.sk.